o tom, že dneska je Ondreja? Že dneska aj sa ploty trasú. Keď pôjde o polnoci plotom trias, musí pilno počúvať, odkiaľ bez zašteka na tú stranu sa vydá. Ale mamo, veď my vieme, dneska aj príde Zuzka a budeme si veštiť staniervou. Stará pačky. Pochválený Pán Ježiš Kristus. Aj, Vítaj, vítaj. Zuzka, máš? A ty, čo tu sedíš? A tam nechceš hľadať, čo budeme robiť? Ale strigy jedni zas idú čarovať podajka, chudák nekedy ho dostane. No pravda, že to by si potreboval tu hľadať, sedieť, počúvať a hýbaj do krčmy, všetko vykrebeci, lebo my hlavy z severu krebetní. Mamo, a jako sa to, čo budeme? No ja vám poviem, tuto otecov, ale najprv sa vás opýtam, keráže sa to chcete pýtať? Ja. No, tak môj zadreli. Vieš čo, tuto pod jeden tanierek dajme stiene, počkajte, to dáme pred, nech to nezahadzá, lebo Vánoce večne musí mať každý hodnotu. Tuto dajme čerpec. Tento nechaj prázdny. Jednu. Choď zavolať, choď. Svatý Ondrej, ja sa prosím, ja ten prsteň dostať musím. Svatý Ondrej, daj mi vedec, s kým ja budem pred oltárom sedec. Tvoju pamiatku dneska aj slavíme, Ondreju milý, teba prosíme, dajže nám Ondreju z nás, kým budeme sobažnať. Dajže nám Ondreju z nás, kým budeme sobažnať. No Zuzka, vyber si. No neviem, tento. Nie, ten A nie. ten. Nie. A vyberiem si tento. Ale Zuza, to si nemala, však si sa chcela vydávať, ešte raz skús. Tak potom tento. Ha, vidíš, vydávať si sa chcela, tam to máš, nič si nenašla. Ale neboj sa, moja, neboj sa. Ešte budeme oboň viac. Mamo, a to sa jako zase robí? Nech vám poviem. Ty, keď sa chceš teda tak strašne vydávať, to si ťaký. Podáme vody do tej misy. Chycíš si tú misu nad hlavu. Zapáľ sviečku. No, a daj toto olovo, na tej lyžici zehrievaj. Zehrievaj a keď bude roztopené, no, dobre. No, dobre môžeš. Daj čučmaka. Bez to ucho toho kľúča, len opatrne, až sa nepopálíš. Tam to vydej do tej vody. No, tak, to je ono. No, daj moja, daj sem. A nech sa to tu skúrne a zatáň si zaspieváme. Ej, povedia nám, o nováčari, budzeli mladí, či kto veď starý. Ej, Ondreju, Ondreju, tebe ovo polej
Janušku, tuto pozri, vidíš? Bude vojak. Ale čo by vojak? Horár bude. Ej, budem sa má dobre. Nech sa tak vidí, že má batok. Nech aby nebol hrbatý, alebo žebrák. Ale mne sa tak vidí, že má palicu. Ej, bude starý. Joj, moja Zuzka drahá. Hrbatý, z palicu, starý a žebrák. Dobrá to partia. No, tak, už ty kucne dajte na seba, čo chvíľa bude polnoc, treba ísť ty ploty triasť. A ty moje malé poj spínka, už je kopu vody. Kývam plotom, nikto nevie o tom. Len sám Pán Boh z neba, že mi muža treba. Svatý Ondrej, ja sa vzývam, a ty ploce, ja sa chývam. Dajže mi ty znať, s kým ja budem pred oltárom stáť. Čo sa mám rozprávať? Toto bol v krátkosti zrekonštruovaný zvyk, ktorý sa u nás v Štiavniku robil na Ondreja. A teraz vám predstavím veľmi starý a už pomaličky vymierajúci zvyk, ktorý sa v Štiavniku robil, a boli to kupci. Krásne zvyky v našej obci pokračovali i na Božie narodenie. V Štiavniku bolo odjak živa zvykom, že na Božie narodenie chodili mládenci po kupovaniu. Vyjednávali symbolickú kúpu dievok, ktoré nazývali jalovice. Prichádzali do domov, ktorých boli dievky na výdaj. Pri kupovaní sa robili rôzne žarty a keď sa zjednali, štedrejší gazda ich počastoval aj pálenkou. Tento veselý zvyk sa žiaľ pomaličky vytráca z našej dediny, tak si pripomeňme, ako to asi vyzeralo. Prajem vám príjemný zážitok. Chodí, hľadím do okeň. Nikto nechodí. A čože vyzvieraš, čože má k nám prísť? Ježišmaria, si mi ty zamacer. Tak vieš, že dneska aj chodia kupci. A to je Zuzka. Keď sa ňu chodí Jano, hádam prídu, keď nám a kúpia aj tie jalovičky, ako tie naše zierky. No a čože by neprišli, však sú veru šikovní, no jen sa na ne pozria, keď Kevroko, áno. Oni sa neboja a veru aj na vydajskú sú. Veru, Davidaj sú súce, no. Po Veľkej noci príde, možno Zuzka, no sa ti naplačie, sa ti naoziera, si no bude to tak, no. Po Veľkej noci sa možno vydá, odejde z kalupy. A možno, že tí kupci prídu dneska, aj nehocia, podarí. Ale zierky, ešte sa užiť, ich počuje. Kajekva, a milá kozizma. Kajekva, a milá kozizma. Široko ci dvermi, ma milá, otvormi. Široko ci dvermi, ma milá, otvormi. Pochváľujú Pán Ježiš Kristus. Na veky, ale! Volajtujem, častitujem, nové leto, nový rok, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, hojného božského požehnania, na statečku rozmnoženia, na dietečkách potešenia, boli radosti, posledová po komorách všetkých veci dosci a po smrti večnej blaženosti. Aha, Pán Boh uslíš. Čo vás tam A privázal? tak gazda, počuli sme, že ste najbohatší gazda celý Štiavnik. Pravda. A že máte pekné jalovičky na predaj. Tak si dajte obzrice a možno sa aj sjednáme. Gazda, pekné sú pekné, podľa starej by to malo byť dobre pleme. Podľa staré ozaj dobre. Ale im radíte, gazda. Hej, veru hľadí. Každý ličebný koď na termín, kerej si ohňa. Aj ovsa. A toho ľanu. To im treba. Gazda, ohňa ovsa. Ako sa tak dívam, keď to ste dávali len prebiť. Doktor, pozrite mi. Môže vyvečem ju. To je chudé ako vyšľa, gazda. Ale... Otvorže tú papuľu. Zdravé, pekné. Vem je
mienka malé, hádam sa rozdojí. Čo stojí? Jak ho kúpiš? Ja viem takú starosvedskú medicínu. Povedz sa. No, musíš ísť cibule a pocierať. A oni narostú. No, vidíte ho, čo vypráva, no hlava piesni a vid vesni. Tak ty vlastne nemáte moc všetci veľmi, máš ako si poriec jej. Takto, múdra hlava vlastne nestrpí. Gazda, to mám takú špeciálnu medicínu, domáce. Áno, aby sa riadne zalojnila, po každém krmení 2 jedáce lyžice. Janu. Áno. A ako budeš rád z lyžice, keď to teraz žrala zválová? Doktor, na toto tu ako si prestúpa. Nože vyšetřujú. Hej, ty ako si krývaš, moja krývaš, preci sa ešte. No zdvihni, že tu na pucicu. Hej, ale kope, noha daje. Máme lepšie. Miery zebrať nedá, pridrž mi ju, až ju pichnem, až sa nebeha. Dobre, ale kope, veru Gazda. No pre ňu vám dám takú špeciálnu medicínu tež. Domáce. Čo to je? Nejaký liek, aby tež... Nie, uhlie nie, to príde až naraz teraz. To máte toho uhlia potom, aby nesrala riedko. Viete čo, Gazda? No, neby sa tí jahodičky aj pozdávali. Ako ťa ich menuje? Toto je jahoda, toto je malina. Gazda, ja vám dám za tú jahodu a malinu vericu vody. No, ako vôbec málo. Musíš prihoviť. Gazda, ja vám dám plný pytel búch. Vericu vody, plný pytel búch. Ešte No, slušná ponuka, tak vám dám koláča cieru, Gazda. To už je lepšia A ponuka. na ešte prihol, na si 30 dovedzete, Gazda, poďme do Ja prihodím Hradskú podzemáky. No, Tak to je ponuka. Bere. dobre, Gazda, dobre sme sa zjednali. Dobre. Ale aj tak boli dialovičky trochu drahé. Mohli by ste nejaký ten obdomáš. No, čak ulem, čo by ich neulial. Pisára si ho zabíš! Čože máš pisára? A si sa zabudú kvalči, ešte umera. Vezníma Janko za ženu, ucenci dobrú krasinu. Čas ráno vstávať, kravy napájať, ovečky na pole vyháňať. Čas ráno vstávať, kravy napájať, ovečky na pole vyháňať.
Dobre som, a táto celička, tu by ste mi nepredali? Joj, celičku, zasi na preduškovajú. Ona je ešte mladá, drží sa pri cecku. Príci k roku, možno sa zjednáme. Dobre, gazda, prídeme. Ale musíte uliať. Ale však už som si uliavali aj na budúce uliev. A počúvaj, kúpec, príci aj zajtra ich napojiť. Nie, že mi budú bačať, ričať, hladom, spadom. Príci ich aj Tak napojiť. prihodíte nejaký groš? Aj ulejem, aj groš prihodzím. Dobre, gazda, prídeme. Tak. Slajte sa s Bohom. Mladými, lebo tí chlapi, to sú potvory, aby nám čo si tým dievkám neporobili. Ideme. Keby ja mám moc peňazí, keby ja